Rozmýšľam nad nejakým trojizbovým bytom. V Žiline? V Žiline. Aký máš rozpočet? 130 tisíc, dajme tomu. Ideme do toho? Dobre. Ideme sa pozrieť na sídlisko, ktoré sa volá Vlčínce. Vlčínce sú celkom príjemné. Takže lokalita by vyhovovala pre teba. Určite. Čo hovoríš? Pekné, priestranné. Ale pozri, chcel si prírodu. Áno. Mestská príroda, mestské stromy. Nové bývanie v nedeľu o 17.55 na Jojke.